Tento týždeň sme boli svedkami opäť napínavého divadla, keď americký prezident Donald Trump odvolával, aj neodvolával, šéfa americkej centrálnej banky Jerome Powella. Trump ho už niekoľko mesiacov vyzýva k tomu, aby znížil základný úrok a nadáva mu do hlupákov. Powellovi sa príliš do znižovania úrokov nechce. Prípadné ovládnutie americkej centrálnej banky americkým prezidentom považujem za tak veľké riziko, že sa to oplatí sledovať, a to možno ešte viac než výsledky colnej tomboly. Trumpovi sa v podstate podarilo nemožné, podarilo sa mu to, že ja obhajujem nezávislosť americkej centrálnej banky a ja obhajujem Powella, ktorý má za ušami práve tú vysokú infláciu. Dnes sa ale poďme pozrieť na to, aké sú riziká toho, že americký prezident sa dostane k tlačiarni peňazí a aký by to malo vplyv na trhy. Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie pokračovanie videí pre členov a podporovateľov ZPDZ.